Ahojte všetci, zdravím Erasmus Plus zo základnej školy Sibírska. Volám sa Alica a s mojimi ďalšími kolegyňami sme dostali za úlohu vyrobiť ponožkového psa. Ideme nakupovať. Ahoj všichni, zdravím Erasmus Plus zo základní školy Sibírska. Jmenuji se Phoebe a já a mé kolegyně jsme měli za úkol udělat pejska z ponožek. Jdeme nakupovat. Привет всем! Мы шлем привет программе Erasmus Plus из основной школы на улице Сибирская, 42 в городе Прешев, Словакия. Меня зовут Сандра, я и мои коллеги достали задание сделать собаку из носка. Мы идем в магазин. Hi Erasmus Plus. We are glad to see you at school on Sibirska Street in Prešov, Slovakia. Our names are Phoebe, Alice and Sandra. You are welcome here. We are going to shops. Vystupovať na benefičnom, tak by sme mohli zaobstarať sami. Sami spievať. Phoebe, to bude super, keď my pôjdeme hore po schodách, by si začala, ideme po schodoch. Она там разлинка, что жить иллюстрации. Stará baba kričí, kričí, kričí. Pozrite sa, ja som stará babička. Vypni to. Počkaj, idem spolu. Náš malý pes Bobby stále zle mi robí. Vyskočil na regál a zožral kočku z lega. Náš malý pes Bobby stále zle mi robí. Zjedol kočku, čo odpadla z legového lietadla. Dostal nažrať Bobby, tomu liter vody a preháňal to do žradla, aby kocka vypadla. Vonku za ním chodím celých 8 hodín, všade za ním behám, či vráti kocku z lega. Potlač Bobby, lebo chcem naspäť to Lego. Potlač Bobby poriadne, nech to z teba vypadne. Potlač Bobby, lebo chcem naspäť to Lego. Potlač Bobby poriadne, nech to z teba vypadne. Náš malý pes Bobby stále zle mi robí. Dom je celý háčik, nechce sa mu tlačiť. Mali sme zlý spánok, ale potom ráno vyšla z neho, pozri sa, celúčka sa vetnica. Potlač Bobby, lebo chcem naspäť to Lego. Potlač Bobby poriadne, nech to z teba vypadne. Potlač Bobby, lebo chcem naspäť to Lego. Potlač Bobby poriadne, nech to z teba vypadne. Náš malý pes Bobby stále zle mi robí. Vyskočil na Ahojte všetci. Náš malý pes Privetka. Bobby stále zle mi robí. Zjedol Ideme. Ježiš, Ahoj všetci. Zdravím. Привет всем! Мы шлем привет программе Erasmus Plus из основной школы на улице Сибирская, 42 в городе Прешев, Словакии. Меня зовут Сандра, и сегодня Our names are Phoebe, Alice and Sandra. You are welcome here. We are going to go